start to Slovakia, start Slovakia, finish Tour de France for Paris, my handicap. I am here and I'm just standing, the other people are just attending. Vozík si nikto asi v živote nevybere. Sú veci, ktoré to nepochopí zdravý človek. Hlavne pozitívne Majka som chcel naladiť, ale momentálne sa, myslím si, to podarilo. Povedal len, že mám malú príľbu na dres. Proste, to je v pohode. On to asi vychádza z toho, keď som bol zdravý a robil ten šport vždycky a snažil sa byť ten najlepší. Myslel som, že som s tým nejakým spôsobom vysporiadaný, ale možno, že práve teraz zistujem, že ešte nie som. No čo chcete? To mi povedzte. Chceme sa stretnúť so Saganom. Či by bola možnosť stretnúť sa po preteku s ním v rámci toho, že som na handbajku prešiel toto a toto. Student